Dobrý den všem, blížíme se k času oběda, i když, co jsem koukal do programu, tak pauza na to tady úplně není. Věříme, že těch 20 minut, co na to máme, tak pro vás budou zajímavý. My, když jsme se rozhodovali o tom, jakou prezentaci tady pojmout, tak namísto prezentace o AI, který tady bude poměrně hodně, tak jsme se rozhodli s vámi nasdílet jednu success story, která se nám povedla, a proto jsem rád, že pozvání přijala paní Jana Kacová, obchodní a provozní ředitelka ze společnosti Xfair. Dobrý den. A pustíme se rovnou do toho rozhovoru. Takže Jano, jestli se můžu zeptat, můžete nám na úvod krátce představit společnost Xfair? Tak spoločnosť Xfair je veľkoobchod s textilom a pôsobí na trhu viac ako 20 rokov. Ja som do firmy prišla pred 3 rokmi a mojou úlohou bolo automatizovať a digitalizovať systémy a zmodernizovať komplet celú firmu. My ako veľkoobchod s textilom máme na jednej strane veľkých zákazníkov, ktorí sú napríklad veľkí obchodníci s pracovným oblečením, veľkí obchodníci so športovým oblečením, obchody, e-shopy, veľké tlačiarne, vyšívkári, ale máme aj veľmi veľké množstvo menších zákazníkov. A to sú práve novovznikajúce e-shopy. A v podstate dalo by sa povedať, že našim zákazníkom je každý, kto potrebuje trička pre svoju firmu alebo pre svojich zákazníkov, brandové agentúry, marketingové agentúry. Takže tá škála zákazníkov je naozaj široká. Vy jste mi ještě před rozhovorem říkala, že ty zákazníci se poměrně liší, i když jste zaměřená na B2B, tak to jejich chování v té vaší škále je trošku odlišný, že tam máte dva typy těch B2B zákazníků. Áno, my sme vyslovene B2B spoločnosť a obchodujeme s biznisovými zákazníkmi. Ale kdežto ten veľký B2B obchod sa samozrejme robí tým osobným kontaktom a budovaním dlhodobých vzťahov. Máme veľmi veľa nových a novovznikajúcich zákazníkov, ktorí majú treba svoje e-shopy, svoje malé obchody, záujmové skupiny a združenia a oni sa chovajú ako B2C zákazník. Takže pre nás bolo veľmi dôležité v tej modernizácii a výmene systémov zvážiť to, ako urobiť e-shop, ako urobiť platformu pre veľkého B2B zákazníka, ktorý bude mať za sebou ten svoj zákaznícky účet, na ktorý je zvyknutý, kde bude mať všetky výmoženosti B2B zákazníka, všetky dostupné informácie a zároveň, ako pre zvyšný stovky až tisíci menších zákazníkov, ktorí sú síce tiež firemní zákazníci, ale sú zvyknutí na úplne iný spôsob nakupovania. Ako pre nich urobiť príjemný e-shop, kde budú mať zase k dispozícii všetky dostupné možnosti a vymoženosti aktuálnych e-shopov, B2C zameraných e-shopov pre koncového zákazníka. To znamená, či už samotný proces nakupovania, všetky platobné metódy, spôsoby doručenia, ale zároveň bude môcť využívať aj ten účet ako zákaznícky účet, kde nájde všetky informácie ako biznisový partner. Děkuji. Tady máme pěkný přechod. Vy jste u vás ve společnosti zodpovědná za provoz, ale především za modernizaci a automatizaci. S tím jste nastupovala do Xfairu. Jak se u vás ta modernizace a automatizace promítla do e-shopového řešení? Tak po analýze sme sa rozhodli, že nebudeme vytvárať len nový e-shop, ale vymeníme komplet celé firemné systémy. To znamená, že sme zaviedli a rozhodli sme sa, že zavedieme nový ERP systém, vrátane skladového VMS systému a popri tom začneme vyvíjať nový e-shop. Keďže v minulosti sme nemali dobré skúsenosti s e-shopom na mieru, hľadala som alternatívne riešenia. A išlo o naozaj veľmi veľký a zložitý projekt vymeniť všetky systémy čo v najkratšom čase. Tak sa ukázalo v rámci tej analýzy, že pre nás bude najlepšie riešenie prepojiť ERP systém s nejakou existujúcou platformou. A tam už práve v nejakom vyraďovaní alebo do posledného kola
prešli dve platformy. Hľadali sme samozrejme niečo, na čo sú zákazníci najviac zvyknutí. Hľadali sme platformy, ktoré sú najpoužívanejšie v československom prostredí. A tam nám vyšli z toho dve platformy, Shopify a ShopTet. A popri tom samozrejme prebiehal výber aj ERP systému, takže konečné riešenie museli spolupracovať viaceré systémy a muselo to celé dopadnúť. To bylo poměrně náročné kombinovat jak migraci na ERPčko, tak zároveň migraci na nový e-shopový řešení. Proč jste se nakonec rozhodli pro ShopTet Premium? No, veľkú váhu mali financie. Akékoľvek riešenie, či už prepojenia alebo úprav na mieru, ktoré sme na platforme ako B2B partner potrebovali, boli v Shopify násobne drahšie. Či už agentúry, ktoré nám ponúkali to prepojenie alebo úpravy na mieru, aj celá tá prevádzka. Takže to bola jedna z vecí, ale možno tá úplne pre nás najdôležitejšia, keďže išlo naozaj o veľmi veľký projekt a mali sme na to veľmi málo času, pre nás bolo dôležité nájsť si partnera, ktorý nám bude dostupný. A pre nás výber ShopTetu a nejakého miestneho supportu, ktorý pozná správanie miestnych našich českých a slovenských zákazníkov, bolo veľmi dôležité. A tá dostupnosť. A povedal by som, že tretí rozhodujúci krok, prečo sme sa rozhodli pre ShopTet, bolo práve to, že sme chceli ten e-shop urobiť príjemný pre nakupovanie pre našich miestnych zákazníkov a predsa len ten proces nákupný je v Československu možno trošku rozdielný ako v zahraničí. Takže padla po všetkých týchto zváženiach padla voľba na ShopTet. A bola to dobrá voľba. To jsem rád a díky tomu tady i dneska sedíme. Zmiňovala jste, že jste měli velmi krátký čas na to tu migraci udělat a dostat se na nový řešení. Jak dlouho vám přechod na to nové řešení trval? Takže tie zmeny prebiehali u nás zároveň. To znamená, že my sme prechádzali na nový ERP systém v priebehu pol roka, čo je v podstate veľmi, veľmi krátke obdobie a zároveň v tom čase sme už začali prepojovať e-shop. Takže sme prepojovali e-shop na ERP systém, ktorý ešte vlastne neexistoval, ktorý nebol zabehnutý, ktorý ešte nemal vychytané chyby. Takže o toto bolo náročnejšie a celý ten projekt tým pádom napojenia toho e-shopu trval 8 mesiacov. Veľký vplyv časový na to samozrejme mali aj tie custom riešenia, kde sme si vytvárali nové funkcionality práve ako B2B e-shop. Jaký jsou ty speciální funkcionality, které jste třeba vytvářeli pro ty vaše klienty? Úplne tá najväčšia zmena a inovácia, ktorú máme urobenú na mieru, je nákupný košík. V rámci nášho nákupného košíka zákazník v prvom kroku košíku vidí tovar s aktuálnou dostupnosťou a s návrhmi, kedy mu môže byť tovar doručený. Takže hneď v prvom kroku košíku sa rozhoduje, či chce ten tovar doručiť naraz a počká si, alebo chce ten tovar doručiť vo viacerých dodávkach, vidí presné termíny doručenia a sám sa rozhodne, či sa tá objednávka po dokončení a zaplatení rozdelí a takto nám vlastne príde do ERP systému. Cílem, když jste nastupovala do té firmy, tak byla ta modernizace a automatizace. Povedlo se vám to v rámci toho přechodu na to nové e-shopové řešení, včetně toho ERPčka a hodnotí to taky ten váš majitel firmy? Ja si myslím, že sa nám to určite podarilo.
výmena tých systémov a tie jednotlivé systémy nám natoľko uľahčili prácu a zbavili nás administratívy, že by sa dalo povedať, že kompletne ERP systém aj nový e-shop, tak ako teraz dneska spolupracujú, nám ušetrili 60 až 70 % práce, administratívnej práce so spracovaním a expedovaním objednávok. Ďalšia veľmi veľká výhoda, ktorú vlastne nám priniesol ShopTet, je, že od vlastne spustenia nového e-shopu máme desiatky žiadostí od zákazníkov rôznych e-shopov, že sa chcú k nám napojiť cez XML feed, chcú zaradiť naše produkty na svoje e-shopy. Takže to je tá ďalšia pozitívna vec. Takže se to dá hodnotit velmi úspěšně, ale to by asi nebylo dobré už to takhle zakončit. Jaký jsou vaše plány do budoucna? Takže samozrejme stále pracujeme na nejakom vyvíjaní nových a nových funkcionalít. Stále sa snažíme zjednodušovať tú administratívu, digitalizovať procesy, ale prinášať aj nejaké nové funkcionality pre zákazníkov. Napríklad teraz pracujeme na API prepojení, kde naši zákazníci budú môcť automaticky zasielať objednávky do ShopTetu, do svojho zákazníckeho účtu. Už dneska majú možnosť automaticky importovať objednávku, tým pádom niekoľkostranová objednávka im zabere 5 minút, ale samozrejme, či už tie úplne najväčšie firmy, tí najväčší B2B partnery alebo novovznikajúce e-shopy chcú všetky systémy riešiť automatizovanie, takže ich požiadavka je, aby tú objednávku už nemusel spravovať vôbec človek. Aby ten automat si na konci dňa zhrnul všetky objednávky od ich zákazníkov, rozdelil to podľa dodávateľov a sám dokázal objednať. Tak to se na ty zákazníky hodně zaměřujete. Já upřímně, když jsem slyšel o tom, co všechno děláte, tak jsem byl překvapený, že tohle všechno vůbec na ShopTetu je možný. Není to občas lehký na platformě, která je stavěná především pro to B2C, tam postavit velmi dobrý B2B obchod. Vy tam vlastně spolupracujete jak s námi, jako s ShopTetem, ale máte tam potom i vlastně partnera, kterýho k tomu asi využíváte. Jak se vám s ním spolupracuje? Áno, máme partnera agentúru Mime Digital, ktorá práve pre nás robila všetky úpravy na mieru na ShopTete a ktorá nám spravuje aj vytvorila na mieru prepojenie na ERP systém Helios, ktorý momentálne používame. No a musím povedať, že keď sme práve hľadali dodávateľov, rozhodovali sa pre systémy, tak prišlo na chvíľku k nejakému záseku, pretože sme už boli rozhodnutí, že chceme ShopTet a chceme ERP systém Helios, ale dlho sme nemohli nájsť vhodného partnera, ktorý by to prepojenie pre nás urobil, aby splňal všetky naše požiadavky. A nakoniec sme dostali odporúčanie od ShopTetu, za čo ďakujem, na agentúru Mime Digital a myslím, že tá spolupráca veľmi dobre funguje a napreduje. Jsem moc rád, že to takhle vyšlo. Já bych se možná ještě jednou vrátil k těm vašim zákazníkům, protože to je opravdu jako široký. Někteří chtějí fungovat pouze přes to API, mít to automatizovaný, jiní se chtějí chovat jako koncoví zákazníci. Já jsem byl právě poměrně překvapený, když to už možná je rok a půl zpátky, když jsme si volali i kvůli řešení ShopTet Pay, kdy u B2B zákazníků neúplně často slyšíme, že chtějí přijímat karty. Většinou to je právě naopak. Všechno chtějí řešit na fakturaci, zpětná platba se splatností. Jak se vám to promítá? Kolik procent třeba objednávek je reálně placený kartou nebo odhadem? Tak my, keď sme už išli do tohto projektu, tak sme mali úplne jasne aj to, prečo sme si ShopTet vybrali. Chceli sme tomu zákazníkovi naozaj, či je veľký zákazník, či je menší zákazník, ponúknuť absolútne pohodlný nákup, na ktorý je ako koncový zákazník zvyknutý. Pretože o tom nákupe častokrát práve takí ľudia rozhodujú, ktorí príde na ten váš e-shop a on sa rozhoduje, či
a ktorý produkt na svoj e-shop do svojho obchodu zaradí. Takže tam sme mali v tom jasne, aj keď sú poplatky za biznisové karty, ktoré sú u nás 90% zákazníkov používa biznisové karty, teda s plateb kartami, aj keď sú vysoko spoplatnené a tie náklady vychádzajú okolo 2,5%, takže my sme mali v tom jasne, musíte ten zákazníkom dať možnosť si nakúpiť. Nemôžete im predsa dávať nejaké polienka pod nohy a brániť im v tom nákupe. Aj v tom B2Bčku sú stále platby kartou veľmi obľúbené. Časť našich zákazníkov alebo časť nášho obratu samozrejme robia tí úplne najväčší zákazníci. To sú desiatky zákazníkov, ktorí majú svoje platobné podmienky. Ale potom máme tisícky menších zákazníkov, ktorí robia tretinu obratu firmy a tým potrebujete dať práve to zázemie, aby mohli nakupovať ako koncový zákazník. A v dnešnej dobe by som povedala, že veľmi rýchlo títo menší zákazníci pribúdajú. Ja hovorím o nich ako o menších zákazníkov, ale sú to rôzne nové projekty, ktorý dneska je malý zákazník a za 2 roky sa proste z neho stane veľká marketingová agentúra a robí miliónové obraty. Ale dneska sa rozhoduje, či bude s vami spolupracovať, či sa na váš e-shop napojí, či si vie rýchlo, pohodlne nakúpiť. A tie novoznikajúce firmy, brandové firmy a tak ďalej, oni nemajú za sebou ten aparát, oni nemajú za sebou tú administratívu. O všetko sa musíte postarať vy. Vy im musíte dať absolútne pohodlný nákup. Tak ako koncovému zákazníkovi, ale zase zázemie ako B2B zákazníkovi. A rovnako u tých najväčších B2B partnerov, dlhoročných partnerov, ktorí majú svoju administratívu, stále je to nejaká pracovníčka na odbyte alebo na nákupe, ktorá rozhoduje o tom, čo budú predávať, čo budú od vás nakupovať. A už dávno neplatí, že stačí, aby mali nejakú excelovskú tabuľku, ktorú vypíšu. Ako sa oni rozhodnú, aby tie vaše produkty zaradili do predaja? Takže neviem, či som dostatočne zodpovedala otázku. Já si myslím, že úžasně. Jano, já vám moc děkuji za rozhovor a že jste přijala pozvání. Budu vám přát hodně štěstí v nadcházejících měsících a letech, ať se vám všechno povede, včetně i případného spuštění slovenské verze toho webu, kde doufám, že s ShopTetem budeme pokračovat. Čas se nám pomalu nachýlil, ale zbývají nám stále 2 minuty na případné dotazy z publika, tak bych dal klidně prostor, jestli někdo jakýkoliv dotaz má. Zároveň si můžete načíst QR, je tam celá case study právě o implementaci právě Xfer na naši platformu, včetně custom funkcí, které si nechávali vytvářet. Přátelé, máme ještě 1:50 do konce. Využijte své dotazy, svůj prostor, své hlavy, své pusy. Nic z toho nechcete využít? Opravdu? Vypadá to, že ne, takže my vám moc a moc poděkujeme a rovnou vlítneme dál, jdeme na to. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Pekný deň.